vôbec nerozumiem takýmto podobným typom komentárov, že ty sa chceš urobiť múdrym, tak napíšeš prvý nezmysel, čo ťa napadne, kámo, a nevíš nič o nejakej aktuálnej situácii toho človeka. Za prvé, drepy spredu by som nervóžen kvôli mojej ruke, ktorú som mal vyklbenú. A nebudem ani naväzovať ďalšie veci, že prečo, že čo teba vlastne do toho. Ty sa staraj o seba, rád sebe a dávaj rady tým, ktorí ťa o to požiadajú. A to je asi toľko, čo ti k tomuto poviem, pretože k tomu by asi niečo povedať nemám. Jedine potom nejaké invektíva na tvoju osobu, ale zase tomu není dôvod, no tak chcel si byť múdry, jak rádio. Akurát tu sa ťa nikto na tvoj názor nepýtal a nikoho nezaujíma, tak je to také zbytočnejšie, víš, tá tvoja rada. Ešte koľko poradíš taký nezmysel, že drepy s tyčkou vpredu, keď som mal lakej vyklbený. Víš, jak sa pridržiava tyčka spredu? Na predné drepy, s ručičkou. Ja mám normálne pocit, že ty si mantinel podľa tohto komentu, kámo. A keď nevíš, čo je, aké sú moje aktuálne okolnosti zdravotné, tak potom zavri papulu a už vôbec nepíš komenty druhým. Lebo to si ešte väčšie hovado, jak kebyže... No to je jedno. Nekomentuj, lebo sa rozohním a budem zase nepríjemný.